Adventné a vianočné obdobie je spojené s veľkým množstvom večierkov a kultúrnych podujatí. Jedno z nich si pripravili i žiaci základnej a materskej školy Angely Meriči. Vianočná akadémia detí priviedla do kina Hviezda v Trnave rodičov, starých rodičov i ostatných priateľov školy. Každý z nás prežíva adventné obdobie svojím spôsobom. Deti ho poňali v podobe adventného venca, na ktorom sa postupne rozhoreli 4 sviece. Radosť, priateľstvo a vieru a každému ste rozhoreli svetelko nádej v jeho duši. A pamätajte si, nikto nedáva viac ako ten, čo dáva nádej. Tie 4 týždne adventu sú komentované rozličným spôsobom. Počul som istého duchovného otca, ktorý hovoril, že vlastne advent sú ako 4 svetové strany, ako celý svet očakáva príchod spasiteľa. Spev, tanec, koledovanie, prelínanie vianočného príbehu so súčasným komerčným poňatím Vianoc. Už ako kňaz som naozaj krásne Vianoce prežil aj na fare, keď som mohol slúžiť ľuďom a teda priblížiť im aj vysluhovať sviatosti a približiť im Božom slove toto veľké tajomstvo. V programe bolo zapojených viac ako 100 detí z 1. i 2. stupňa. Zo súlade detí z jednotlivých krúžkov a zo školského klubu nebolo vôbec jednoduché. Treba dať deti dokopy, deti sú veľmi rozkrúžkované, navštevujú rôzne krúžky, takže dať ich dokopy, no bolo to náročné. Ale tak, zvládli sme to, trvalo to, myslím, v oktobri sme teda vypustili túto myšlienku a postupne tak sme to dávali dohromady. Tak ten motív, myslím, že to bol úplne zrejmý. To boli adventné sviečky, zapalovanie a postupne vlastne hľadanie radosti, viery, vlastne nádeje, no a priateľstva. Nakoniec sa teda všetko pomohlo, všetko teda dobre, na dobre obrátilo a všetko sa dobre skončilo. Adventná akadémia detí zo základnej materskej školy Angely Meriči dopadla na výbornú. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.